Dobrý sprievodca spraví atrakciu aj z obyčajnej steny. V našom meste však na to nie je odkázaný, pretože... V Košiciach je klasických pamiatok dosť. Čo z nich ukázať, ale najmä ako, o tom vám porozprávame my, sprievodcovia na februárovej potulke. Za roky už máme to know-how, vieme, kde turisti hýkajú najviac a zasa čo to najzaujímavejšie z klasických pamiatok máme pre turistov vytiahnuť. Ak chcete vedieť posprevádzať kohokoľvek, či už pri najmenšom svoju návštevu, príďte 1. februárový víkend na potulku.